Vitajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. Predtým, ako začnete používať automatické navádzanie, je dôležité vykonať určité nastavenia. Tie sú nevyhnutné, ale zvyčajne sú potrebné len raz a možno ich jednoducho vykonať a uložiť v iMonitore. V prípade potreby si ich tak môžete kedykoľvek opäť vyvolať. Začneme teraz prvou časťou nastavenia vozidla. Rozmery našich traktorov sú z výroby nakonfigurované so závesom z guľovka 80. Ak sa tieto rozmery líšia od rozmerov vášho spojovacieho zariadenia, napríklad ak je náradie pripojené v spodnom tiahle alebo na trojbodovom závese, alebo má posunutý otočný bod, odporúča sa upraviť rozmery v nastavení vozidla. Pre zobrazenie nastavenia prejdite do nastavenia vozidla a vyberte možnosť Geometria. Tu uvidíme všetky rozmery vozidla. V tomto prípade je potrebné upraviť rozmer B. Pre rýchly prístup v budúcnosti odporúčame uložiť nové rozmery do nového profilu vozidla. Ak to chcete urobiť, kliknite na tlačidlo Nové. Tu si môžete vybrať model traktora z vopred nakonfigurovaných továrenských šablón. Po výbere modelu kliknite na ikonu potvrdenia vpravo dole. Teraz zadajte profilu vozidla jeho vlastný názov a kliknite na tlačidlo OK. Potom budete automaticky presmerovaní na nastavenie geometrie. Teraz zmerajte vzdialenosť od stredu osy spojovacieho alebo otočného bodu, zadajte túto hodnotu do príslušného poľa a uložte ju. Nový profil je teraz aktívny. Prehľad uložených profilov vozidiel nájdete na karte Vybrať. Tu môžete zmeniť profil vozidla tak, že vyberiete požadovaný profil a potom kliknete na potvrdzovacie tlačítko vpravo dole. Potom sa načíta príslušný profil vozidla. Týmto končí prvá časť nastavenia vozidla. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky o iMonitore.